Nikdy by som si nepomyslela, že môj život skončí takto. Všetko, čo ste o mne videli na sociálnych sieťach, úsmevy, výlety, fotky, bola len ilúzia. Bola som uškrtená, bodnutá viac než 20 krát a nakoniec sťatá. A počas toho všetkého, zatiaľ čo moje telo ležalo nehybne len pár metrov od môjho vraha, on sledoval porno, bral drogy a plánoval, ako zakryť svoje stopy. Toto je príbeh o tom, ako sa niekto, koho ste považovali za dokonalého, môže premeniť na monštrum. Ak si myslíte, že takéto veci sa dejú len v hororoch, pripravte sa. Pretože ja som tu, aby som vám povedala pravdu. Pravdu, ktorá vás zarmúti a vydesí zároveň. Toto je môj príbeh. Príbeh, ktorý sa skončil brutálnou vraždou a zradou človeka, ktorému som dôverovala viac, než komukoľvek inému. Obete z krimi príbehov majú tvár, ale nemajú hlas. V mojich videách ho dostanú. Rozprávajú svoj tragický príbeh sami, tak, ako sa naozaj stal, aby sa na ne nezabudlo, aby ich smrť nebola zbytočná. Volám sa Phoenix Spencer Horn. Mala som 21 rokov. Bola som bystrá, plná láskavosti a milovaná. Vedľa mňa stal Ewan. Mal 27. Žili sme v tichom škótskom mestečku kúsok od pulzujúceho Glasgowa. V malom byte, ktorý sa okolo idúcim zdal byť celkom obyčajný. Na sociálnych sieťach sme pôsobili šťastne. Videá nás ukazovali, ako sa smejeme, jeme a snívame o budúcnosti. Ja som bola vždy milujúca a odpúšťajúca. Dúfala som, že sa zmení, že ho moja láska zmení. Ewan bol možno trochu zvláštny, neohrabaný, ale nikto, ani ja, by nikdy nepredpokladal, že by bol schopný niekoho zavraždiť. A potom, v tú chladnú novembrovú noc v roku 2024, sa stalo niečo nepochopiteľné. To, čo tento prípad robí tak desivým, je to, čo urobil s mojím telom a potom nakoniec sám so sebou. Narodila som sa v roku 2003. Bola som najmladšia zo 4 detí. Moja rodina žila v malom mestečku. Boli sme silno prepojení, milujúci a stáli sme nohami na zemi. Už ako dieťa som vynikala. Bola som bystrá, vrúcna, plná tichého súcitu. Bola som ten typ človeka, ktorý si všimol, keď sa niekto trápil. A inštinktívne som mu vždy chcela pomôcť. Moji učitelia si ma pamätali nie ako len niekoho, kto tvrdo pracoval, ale aj ako niekoho, kto dával ostatným pocit, že sú videní. Po škole som sa vrhla do práce a do sveta dospelých. Pracovala som v miestnom hoteli. Kolegovia aj manažéri ma rešpektovali a moji zákazníci, tí ma zbožňovali. Môj život bol obyčajný, ale krásny. Mala som rada svoju rodinu, hudbu a dlhé prechádzky po vidieku, počas ktorých som si čistila hlavu. A áno, bola som ako väčšina mladých. Keby ste si otvorili môj profil, videli by ste zmrzlinu s kamarátmi. Selfie, smiešné fotky so súrodencami. Nič výnimočné, ale bol to môj svet. Jednoduchý, bezpečný, plný ľudí, ktorých som milovala. Vtedy som stretla Ewana. Na začiatku vyzeral úplne neškodne. Tichý, slušný, trochu hanblivý, pôsobil ako muž, ktorý nechce byť stredobodom pozornosti a radšej ostáva v úzadí. Mohla by som povedať, že pôsobil až nevinne. Nič na ňom nepôsobilo hrozivo. Mal 27 rokov. Žil s rodinou, mal obyčajné detstvo, chodil do miestnych škôl. Keď bol dospelý, pracoval ako poštár pre Royal Mail. Ľudia, ktorí ho bežne poznali, vraveli, že bol spoločenský a obľúbený, aj keď hanblivý. Vyzeral ako niekto, kto by sa nikdy nezaplietol do niečoho vážneho. Ale niektorí si všimli aj tú druhú stránku. Tú, ktorá sa zjavila len občas, keď sa mu zmenil výraz tvári. Hovorili o zábleskoch hnevu.
O pohľade, ktorý pôsobí prázdne, až mŕtvo. A keby ste videli jeho staré sociálne siete, možno by vám prebehli zimomriavky. Ja som ich vtedy nevidela, nevedela som o nich. Ale existovali. Desiatky príspevkov, ktoré napísal medzi 14. až 18. rokom svojho života, boli plné hnevu, násilia a nenávisti voči ženám. Písal veci ako Vždy máš len tú jednu osobu, ktorú sa snažíš rozdrviť. alebo Je to zabiť, alebo byť zabitý. alebo dokonca Vykopni jej veľké hrozné zuby. znel ako niekto, kto sa snaží pôsobiť drsne, ale zároveň to z neho išlo úprimne. Priznával, že predával drogy, chválil sa tým, že točil pornovideá a písal, že hnev v ňom vyvoláva zvláštne napätie. Niečo ako vzrušenie. Tieto príspevky boli neskôr vymazané, ako keby nikdy neexistovali. Ale niektorí ľudia si ich zapamätali a tie varovné signály tam boli, len ich nikto nebral vážne. O pár rokov neskôr pôsobil úplne inak, ako tichý, spoľahlivý muž. A niekedy ku koncu roku 2022 sa naše cesty stretli. Vtedy som ešte netušila, že prichádza človek, ktorý mi obráti život na ruby, že vojde do môjho sveta potichu, ale odíde z neho s niečím, čo už nikdy nedostanem späť. Stretli sme sa na jednom rodinnom stretnutí. Ja som mala vtedy 20 a on 25. Dodnes si pamätám ten prvý moment. Bola som plná energie, smiechu. Taká tá osoba, ktorá si všimne každú maličkosť a teší sa z nej. A on bol presný opak. Tichý, uzavretý, pôsobil vážne. A možno práve ten kontrast nás pritiahol k sebe. Ľudia hovoria, že sa protiklady priťahujú. A u nás to tak fungovalo. Moji priatelia ma opisovali ako jemnú, trochu chaotickú, vtipnú a veľmi loajálnu. Bola som ten typ človeka, ktorý objíme kamarátku skôr, než stihne povedať, že je smutná. A Yuen pôsobil, že tú moju jemnosť a energiu potrebuje. Vyzeralo to ako vzťah, v ktorom sa doplňame. Študovala som, pracovala som na čiastočný úväzok a on mal stálu prácu. Vyzerali sme ako vyvážený šťastný pár. A ja som mala pocit, že do jeho života prinášam farby, že ho učím skúšať nové veci a že sa vďaka mne viac smeje a že sa otvára svetu. A úprimne, myslela som si, že vďaka nemu sa učím aj ja. Na začiatku bol naozaj očarujúci. Robil dobrý dojem na moju rodinu. Rozprával slušne, pomáhal, keď bolo treba. Moji priatelia ho dokonca opisovali ako pozorného a milujúceho. A ja som bola veľmi zaľúbená. Verila som mu. Po pár mesiacoch sme sa nasťahovali do malého prenajatého bytu. Vyzerali sme ako pár, ktorý si len hľadá cestu životom. Ale v zákulisí to bolo iné. Zmena neprišla naraz. Prichádzala potichu a pomaly. Najskôr to boli malé veci. Bezdôvodná kritika, jeho náladovosť, tiché trucovanie, keď sa niečo dialo inak, než si predstavoval. Boli to drobnosti, ktoré som si vysvetľovala ako únavu, stres alebo že mal zlý deň. Ale potom prišla žiarlivosť. Najskôr iba na mojich kamarátov. Na to, s kým sa rozprávam. Koho sledujem na sociálnych sieťach. Koho stretnem v škole alebo v práci. A práve tam sa môj svet pomaly začal rúcať. A ja som si to vtedy ešte nechcela pripustiť. Keď sa dnes obzriem späť, vidím všetky tie signály. Veci, ktoré som nechcela vidieť. Jeho večné pripomienky o tom, ako sa obliekam, čo robím v práci, koho stretnem a koho som podľa jeho slov nemala stretnúť. Pamätám si, ako som sa snažila upokojiť. Vždy som verila, že ak ja ostanem pokojná, bude pokojný aj on. Ale on sa menil. Každý týždeň bol o niečo neistejší a o niečo výbušnejší. A ja som cítila, že sa medzi nami šíri prasklina, ktorá sa už nedá zalepiť. Nikdy som mu nerobila scény.
Nebola som ten typ. Skôr som to v sebe dusila. A až keď som mala pocit, že sa dusím úplne, začala som sa postupne zverovať svojim priateľom. Naznačovala som im, že veci medzi nami už nefungujú. A v polovici roku 2024 som sa konečne rozhodla. Potrebujem priestor a potrebujem odísť. Lenže Yuen to neprijal. Ani trochu. Namiesto toho prišiel s dokonalou výhovorkou. Tvrdil, že on je obeť. Že je závislý na kokaíne, steroidoch a alkohole. Že keď bude mať svoje závislosti pod kontrolou, všetko sa zmení. Možno som mala veriť tomu, že sú to len slova, ale bola som trpezlivá a naivná. Tak veľmi som chcela veriť, že sa zmení. Lenže on sa nezmenil. Do novembra 2024 sme spolu žili 2 roky a jeho pády boli čoraz hlbšie. Viac drog, viac alkoholu. Viac kontroly, menej stability. Cítila som, že ho to celé melie. Práca, v ktorej uviazol, závislosti, pred ktorými utekal, a ja, ktorá som mu bola oporou, aj keď už som sama nevládala. Bol 16. november. Dokončila som zmenu v hoteli a vracala som sa domov. Yuen mi medzi tým napísal, že sa cíti osamelo. Odpísala som mu, že už som na ceste a čoskoro budeme spolu. Vtedy som ešte netušila, čo ma čaká. Ten večer sme si dali jedlo a sadli sme si k televízii. Zvonku to pôsobilo ako bežný pokojný večer vo dvojici. O 21:40 som napísala mame správu. Napísala som jej, že večeriame doma. Nič nenasvedčovalo tomu, že dnes to bude inak. Lenže o pár hodín sa všetko zlomilo. Po polnoci susedia začuli hluk, rýchle kroky, nervózne pohyby. Niečo, čo sa nehodilo k tichému víkendu. A potom ticho. A ja som zrazu prestala odpovedať na správy. Ráno mi mama znova napísala. Pýtala sa, či som v poriadku. A odpoveď, ktorú dostala, to už som nebola ja. Prišla jej správa. Prepáč, práve som sa zobudila. Tá správa vôbec neznela ako ja. Písal ja Yuen, že sme boli opití a že spím. Ale mne to nebolo podobné. Moja rodina mala zlý pocit, ale ešte stále dúfali, že možno len prespávam opicu po náročnom dni. V pondelok ráno už bolo jasné, že niečo nie je v poriadku. Neprišla som do práce. Ja, ktorá som bola zodpovedná, som sa tam neukázala a nedala som o sebe vedieť. A vtedy sa moja rodina začala naozaj báť. Zavolali na políciu. Bolo 12:10, keď policajti zazvonili na dvere nášho bytu. Namiesto mňa im otvoril Yuen. Tichý, pokojný, chladný a úplne normálny. A dokonca ich pozval dnu, ako by sa nič nestalo. Hneď ako vstúpili do chodby, ich udrel do nosa pach kovu. Pach krvi. Ten zápach, ktorý sa nedá s ničím iným pomýliť. A potom ma uvideli. Nahú, položenú na podlahe, len čiastočne zakrytú kuchynskou utierkou. Ako by sa ma snažil niekto milosrdne skryť. Ako by sa hanbil za to, čo urobil. Moje telo bolo zmrzačené. Moja hlava bola oddelená a položená vzpriamene pri mojom tele, pod mojou ľavou rukou. Ako by chcel, aby som sa sama držala. Aby som sama sledovala, čo urobil. Keby ste videli tú scénu. Bola to čistá surovosť. Všade okolo boli stopy zúrivej práce. Pri mojom tele boli 2 nože, pokryté krvou. Tretí nôž, plný zaschnutých škvrn, bol ukrytý v spálni. Podľa všetkého sa ma snažil rozštvrtiť. A on tam stál. Kľudný, tichý, bez emócií. Ako by práve skončil s umývaním riadu a nie s vraždou. Policajti sa ho pýtali otázky a on odpovedal. Bez odporu.
Hovoril s nimi tak ochotne, tak otvorene, až to pôsobilo desivejšie než samotný čin. A to najhoršie na tom všetkom. Vyzeralo to, ako by si ani neuvedomoval, čo vlastne urobil. Ako by som v tej chvíli pre neho už nebola ani človekom. Keď sa ho policajti spýtali, prečo to urobil, odpovedal pokojne. Nemohol som zostať v byte s celým telom. Vraj preto sa ma pokúsil rozštvrtiť. Tá ľahkosť, s akou to vyslovil, tá prázdnota, detektívov zamrazila. Dokonca sa obrátil k policajtovi a povedal so suchým humorom. Myslím, že takto bude vyzerať ďalších mojich 25 rokov. Okamžite ho zatkli, spútali a odviedli preč. Konečne z toho bytu odišiel. No pre mňa už bolo príliš neskoro. Forenzní technici zapečatili byt a začali dokumentovať všetko. Každý centimeter, každú stopu. Videli, kde som ležala, ako som bola uložená. Videli tie nože a videli, čo so mnou urobil. Bodol ma. Viac ako 20 krát. Vraj, až jediná rana do hrudníka bola tou, ktorá rozhodla. Tá, ktorá ukončila všetko. Yuen zatiaľ zostal vo väzení. Kričal, vykrikoval o tom, ako stratil vedomie kvôli drogám, ako za to môžu steroidy, kokain a alkohol. Hovoril o sebe ako o zlomenej obeti. O mužovi, ktorého vraj všetko premohlo. Ani raz, ani jeden jediný krát neprejavil ľútosť. A čo je na tom najstrašnejšie je to, že toto nebolo jeho prvé priznanie. Potom, čo to urobil? Volal na linku. Povedal to takmer ľahostajne. Zavraždil som svoju priateľku. A keď sa ho operátorka spýtala, či som naozaj mŕtva, odpovedal. Viem, že je mŕtva. Dokonca som sa ju snažil rozštvrtiť. A čo sa tú noc vlastne stalo? Podľa neho a podľa forenzných dôkazov sa na mňa vrhol okolo polnoci. Proste sa rozhodol, že ma zabije. Najprv ma škrtil, potom ma bodal a okolo 1:45. Sused dolu počul hlasný buchot, náraz a rýchle kroky. To bol môj posledný odpor, moje posledné pohyby. A potom už prišlo ticho. A Yuen zostal sám, s mojím telom. Zaniesol ma do vane, vytiahol z kuchyne 3 nože a v tej najväčšej temnote mi odsekol hlavu a položil ju vedľa mňa. A vraj sa snažil pokračovať. Keď sa moja rodina začala znepokojovať, on im posielal správy, predstierajúc, že som to ja, že je všetko v poriadku. A cez tú nedeľu sa jeho správanie stávalo čoraz viac znepokojujúcejším. Bolo to šialené, pretože by ste si mysleli, že to skončí pri tom, čo spravil. Ale bolo to ešte horšie. Medzi 8 ráno a 7 večer používal môj telefón na sledovanie obsahu pre dospelých. A nešlo len o pár videí. Bolo to viac ako 170 takýchto súborov. Počas 10 hodín si pozrel stovky nechutných videí. Zatiaľ, čo moje telo ležalo vedľa neho. Takáto úroveň zneužitia a morbidnej manipulácie je jednoducho strašidelná. Neskôr počas tohto hrôzostrašného maratónu si dokonca objednal drogy do bytu, aby pokračoval v tom, čo robil. Bezpečnostné kamery ho neskôr zaznamenali za volantom červeného auta, ktoré bolo moje. Vyzeralo to, že opustil byt aspoň raz, pravdepodobne, aby našiel dílera a zároveň sa pokúsil zlikvidovať dôkazy. Bolo jasné, že všetko, čo robil, bolo premyslené. Každý jeho krok bol riadený snahou zakryť moju smrť a zároveň sa 100% oddať svojim závislostiam. Medzi tým mojej rodine rástli obavy. Keď som sa na druhý deň neukázala v práci, kolegovia kontaktovali mojich rodičov a práve vtedy sa rozhodli konať. Moja matka zavolala políciu. A ten hovor bol spojený s Yuenovým hovorom na tiesňovú linku. Len o 2 dní neskôr sa Yuen prvýkrát objavil pred súdom, kde bol obvinený z mojej vraždy a pokusu o potlačenie spravodlivosti. Nepriznal sa k vine, neospravedlnil sa a bol vzatý do väzby.
Kvôli brutalite prípadu bol rýchlo presunutý na vrchný súd v Glasgowe. Prokurátori v nasledujúcich mesiacoch zhromažďovali dôkazy. Pitevné správy, digitálnu forenznú analýzu, svedecké výpovede a podrobné správy z miesta činu. O pol roka neskôr, 17. júna 2025, bol pripravený postaviť sa pred súd. Miestnosť bola plná reportérov, divákov a smútiacich členov mojej rodiny. Ewan stal nehybne na lavici obžalovaných, zatiaľ čo prokurátori podrobne predkladali obvinenia. S toľkými dôkazmi proti nemu Ewan vedel, že nemá šancu uniknúť spravodlivosti. Nakoniec sa priznal k obom obvineniam. Prokurátori zdôraznili, že jeho činy boli motivované žiarlivosťou, majetníctvom a dlhodobým užívaním návykových látok. A jeho vlastný právnik tvrdil, že Ewan utrpel emocionálne a psychické zrútenie a vraždu si údajne nepamätá. Súd však jeho tvrdenia o výpadku pamäti nepresvedčil. A po priznaní Ewanovej viny zostávalo už len vynesenie konečného rozsudku. A ten konečne prišiel. Sudca označil moju vraždu za skutočne hroznú a odsúdil Ewana za zradu dôvery niekoho, kto ho považoval za člena rodiny. Za jeho zločiny bol odsúdený na doživotie s minimálne 23-ročným trestom, než by sa vôbec uvažovalo o podmienečnom prepustení. Sudca poznamenal, že po vražde nezavolal o pomoc ani nekontaktoval úrady. Namiesto toho zostal v byte takmer 48 hodín a oddával sa mnohým svojim nerestiam. Sudca nakoniec povedal: okradol si ju o všetku dôstojnosť. Súd tiež vypočul moju rodinu. Čítali vyhlásenia o dopade mojej smrti. Hrané boli aj hlasové nahrávky, ktoré opisovali bolesť, zármutok a zúrivosť, ktoré po mne zostali, a ticho, ktoré teraz akoby pohltilo celý ich život. Po mojej smrti sa začali hrnúť pocty, online aj osobne, a v mojom rodnom meste postavili pamätnú lavičku. Ľudia tam zbierajú dary pre týrané ženy. Najťažšie je stále sa pýtať, ako sa mohol niekto tak láskavý a plný života, ako som bola ja, ocitnúť pod jednou strechou s niekým takým nebezpečným. A ako sa všetko, čo vidíme online, môže tak veľmi líšiť od reality. Viem, že to v týchto príbehoch hovoríme často, ale to, čo vidíme na sociálnych sieťach, nie je vždy pravda. Ja a Ewan sme tam vyzerali ako každý iný mladý pár. Usmievali sme sa na fotkách. Ale realita, tá bola úplne iná. Tie filtrované snímky často sotva hovoria to, čo sa skutočne deje za zavretými dverami. A ja som sa ako vždy snažila niesť toto bremeno potichu. Ticho a s trpezlivosťou, ktoré ma nakoniec stiahlo do tragédie, ktorá sa už nedala zvrátiť. A predpokladám, že práve toto je jedno z mnohých nebezpečenstiev života na sociálnych sieťach. Tie starostlivo upravené obrázky môžu skrývať klamstva, žiarlivosť, nenávisť a úplne iné problémy, ktoré sú na pohľad neviditeľné. Zastavte sa na chvíľu a zamyslite sa nad tým, čo vidíte online. Možno pochopíte, že nie je všetko také, ako sa zdá. A tak ako aj v predošlom prípade, nebojte sa z takéhoto vzťahu odísť. Kým je čas, nebojte sa o tom s niekým hovoriť. A nebojte sa urobiť ten prvý krok. Pretože potom, už bohužiaľ, ako aj pre mňa, môže byť neskoro. Ak chcete počuť aj iné príbehy ústami obetí, dajte prosím odber a zapnite si zvonček. Aby sa také niečo, ako sa stalo nám, už nemuselo stať nikomu inému. Volám sa Phoenix Spencer Horn a ďakujem, že ste si vypočuli môj tragický príbeh.